to sa ti ešte páči, hovor. Ale nie, že Sergej, lebo ti vyšmerím z okna. Šimon. Aký Šimon? Tebe sa páči Fizel? Tichšie, Lydia. Tichšie, normálna? Ak nám v tomto dome niečo vtlkali do hlavy, tak toho, že sa máme od policajtu držať čo najďalej. Ja viem, ale nemôžem si pomôcť. No. Nesiaha Krížovi ani po členky. Je to jeden arogantný blb. To je iba jeho obrana. V skutočnosti je veľmi citlivý a nikdy ma nenechal v štichu. Zabudni na ňo. Krížo je tvoj chlap. Je pekný, múdry. Babka ho má rada. Čo ešte chceš? Lenže Krížo asi odíde preč. Prečo? No, lebo tu nemá žiadnu prácu. Dal výpoveď u otca aj u babky. Ak je problém iba to, že nemá prácu, tak si myslím, že mám nápad.